Na začiatok mi odpustite trošku teórie. Môžete si hovoriť, že HTML a CSS, hej, nemali by to byť dva rôzne seriály, keďže sú to dve rôzne skratky, ktoré nerozumiem. Ani nie. A dôvod je ten, že HTML a CSS spolu idú ako ruka v ruke, sú to úplní parťáci. A každý, kto sa živí robením stránok, musí ovládať oba. Neexistuje na tejto planéte jediný CSS-kár, ktorý by neovládal HTML, to je nezmysel. Treba oba. A tiež keby neučím oba naraz, tak by ste sa unudili k smrti, pretože HTML samé o sebe je veľmi fádne. Je to vizuálna pohroma. HTML je, vyzerá ako text, pretože HTML je text. HTML a CSS sa starajú o tzv. Front-end. To je to, čo vidí návštevník stránky. To je to, na čo kliká, to s čím pracuje, to, čo otvára v prehliadači. Do frontendu sa rátajú aj ďalšie jazyky, ako napríklad JavaScript, ale to je téma na budúcnosť. Backend je naopak to, čo prebieha na pozadí. To sú všetky tie veci, ktoré návštevník nevidí, všetky tie výpočty, spracovanie a ukladanie a všetko, keď napíše, že aká mačka do komentára pod obrázok mačky na Facebooku, tak ono sa to niekde musí uložiť, hej, že tento človek povedal aká mačka pri tomto obrázku mačky. A keď tam znova klikneš, tak si to znova načíta a tak ďalej. Všetky tieto veci sú uložené, v backend sa o to stará. Ale to je jedno, to na pozadie nás nezaujíma. Nás zaujíma teraz popredie. A to je HTML a CSS. HTML je obsah stránky. Sú to všetky texty, všetky zoznamy, všetky tabulky. HTML, ako som povedal, vyzerá ako text. HTML je text. CSS sa stará o výzor stránky. To, čo mu zjednodušene hovoríme design. Všetky farby, všetky orámovania, umiestnenie vľavo, vpravo, hore, dole, pozadia. Toto je pozadie, ktoré nás už zaujíma. Pozadie popredia. HTML vyzerá ako keby píšeme vo Worde a keď k tomu pridáme nejaké CSS, začne to vyzerať ako stránka. A budete veľmi, veľmi prekvapení, ako jednoducho sa z niečoho textového dá spraviť niečo pekné, stránkoidné. HTML súbor sa volá dokument. Rovnako ako vo Worde, keď píšeme dokument, sa to volá dokument. A podobne ako Word, HTML tiež slúži na to, aby textu dal nejakú štruktúru. HTML nie je programovací jazyk, on to je popisný jazyk. Tak sa mu hovorí, on iba popisuje jednotlivé úseky textu. On hovorí, že OK, tu mám text, toto je nadpis. Toto je podnadpis, toto je zoznam, toto je odstavec. Hej? A poďme si niečo ukázať. Toto je dokument vo Worde. Toto je podobný dokument v HTML. Hej, vidíme, že sú veľmi, veľmi podobné. Ba priam takmer identické. Je to veľmi jednoduchá HTML stránka. A poďme si ju teraz vytvoriť. Ja si tento text, ktorý mám tu, skopčím, aby som ho nemusel písať znova. A otvoríme si programík, v ktorom môžeme písať a kódiť. Tak, a teraz si ukážeme, ako tento text naformátovať pomocou HTML, ako mu pridať nejakú štruktúru, nejaké popisné elementy, ktoré popíšu, o čo sa jedná. Máme nadpis. A v HTML poznáme značky. Používame značky. Vyzerajú takto nejak. Nazývajú sa aj tagy. A tag vyzerá tak, že sú to dve tieto zložené zátvorky a medzi tými je nejaké písmenko, či dve, či tri. A ono sa môže zdať, že tie písmenka, ako sa ich budeme učiť, tie značky, že sú možno nejaké nezmyselné a náhodné a je to strašne veľa vecí, čo sa musím naučiť toľko písmen si zapamätať, ale v skutočnosti to nie je až také zložité, pokiaľ viete po anglicky. Veľmi, veľmi pomáha, pretože to sú skratky prevzaté z angličtiny. Napríklad táto H1 je heading 1, nadpis 1. Ďalšia značka, ktorá je dôležitá a významná, je P. P je paragraf, alebo po anglicky to znamená odstavec. Vidíme, že každý tag má nejaké dve svoje verzie. Hej? Máme H1, potom máme nejaký text a potom máme H1 s tým, že tu máme lomit. To je otvárací tag a ukončovací tag. A teraz to znamená, že všetko, čo sa nachádza medzi týmito dvoma tagmi, otváracím a ukončovacím, je nadpis hodnoty 1, nadpis výšky sily 1, ten najsilnejší z nadpisov. Poznáme aj slabšie nadpisy, napríklad tento má byť podnadpis, hej, takže tu máme H2, tak to môžeme ísť až po H6. A rovnako, toto je taktiež nejaký ten paragraf, nejaký ten odstavec. A ak by sme si toto uložili, app01.html, uložíme to s koncovkou HTML, pretože robíme HTML. A keď si túto stránku otvoríme v prehliadači, tak zbadáme, že vyzerá takto. A my sme ale chceli, aby vyzerala nejak takto, to znamená, že tuto je ešte medzera, hej. Nebudeme to dávať na nový odstavec,
logicky, ale pridáme ďalší element. Naučíme sa element BR. A už si hovoríte, BR, H1, P, ako si to všetko zapamätám. Jednoducho, pokiaľ vieš po anglicky. Takže choďte sa všetci naučiť po anglicky a ja počkám. OK, keď ste už všetci tuto naspäť, BR znamená break line. Doslova zlomí riadok, je to lámač riadku, riadkolámač, bang, bang. Čiže mám riadok a za slovom menší sa ten riadok zlomí. A toto je teoreticky HTML stránka. Nie je to veľmi dobrá stránka, ale na budúce si povieme prečo a ukážeme si, ako ju zlepšiť, ale teoreticky toto je stránka, nie je to nič moc, ale Národná galéria by to takých 20 000 dala určite. A ešte toto. BR vidíme, povedal som, že každý má otvárací a uzatvárací tak. To sú tie, ktoré majú medzi sebou nejaký obsah. Ak nepotrebujú obsah, ak sú iba takéto značky, že tuto zlom riadok, tak majú nemajú uzatvárací tag. Niektorí ľudia preto zvyknú dať takto, že medzeru a sem dajú lomítko, hej, ale medzera lomítko, alebo bez nej je prakticky presne to isté. Je to isté, a je to len konvencia, ako sa to naučíte písať. Ja to rád píšem bez toho, takže to budeme písať bez toho. No a ako vidíme, jedine, čo potrebujeme naozaj na tvorbu stránok je nejaký internetový prehliadač, alebo ideálne ešte nejaký počítač, na ktorom to robíte, a potom nejaký textový editor. Teoreticky stačí Notepad, poznámkový blok z Windowsu, alebo text edit na Macu, ale neodporúčam to, vysoko to neodporúčam robiť. Ja tu mám program spustený, ktorý sa volá Sublime Text, existujú rôzne na PCčko, napríklad Notepad++, alebo aj tento Sublime Text, alebo PSPad, Brackets. Jeden z nich si vyberte a používajte, pretože tieto softvery pomáhajú s písaním stránok. Napríklad už len tá maličká drobnosť, že ja nemusím písať tieto tagy sám dokola stále. Stačí, keď ja napíšem H1 a dám tabulátor a on vie, čo chceme. Takže mi ich doplní a ja potom už len môžem napísať svoj kvalitný text medzi to. Takže stránka. Tadá. Takže tak, ja som Jabuko a brm.